Vítaj na tejto magickej meditácii. Spolu sa vydáme do chrámu svetelných bytostí. Len si nájdi čas pre seba v príjemnom prostredí. Zatvor svoje oči a dlane polož nahor. Niekoľkokrát sa zhlboka nadýchni a vydýchni. Pre náš zámer meditácie si predýchame aj naše energetické centrá, naše čakry. Týmto procesom ťa prevediem. Hlboký nádych do prvej čakry, ktorá sa nachádza vzadu, ako je kostrč. A s výdychom si predstav, ako z tejto čakry odchádza všetko napätie, všetok nekľud, aj všetky bloky, ktoré sa nachádzajú na tejto čakre. Hlboký nádych do druhej čakry, ktorá sa nachádza 2 prsty pod pupkom. A s výdychom odchádza všetko to, čo tam nepatrí. Hlboký nádych do tretej čakry, ktorá sa nachádza 2 prsty nad pupkom. S výdychom si predstav, ako z tejto čakry odchádzajú bloky a aj staré emócie. Všetko to, čo tam nepatrí. Ešte jeden hlboký nádych a výdych. Hlboký nádych do srdca, do hrudníka. S výdychom si predstav, ako zo srdca, zo srdcovej čakry odchádzajú všetky rany a bolesti, ktoré cítiš túto chvíľu. Ešte jeden hlboký nádych a výdych do srdcovej čakry. Hlboký nádych do 5. čakry, do krčnej. A s výdychom odchádza všetko to, čo ti bráni vyjadriť sa. Hlboký nádych do 3. oka v čelovej časti. A s výdychom si predstav, ako z 3. oka odchádza všetko to, čo ti bráni k tomu, aby si mal 3. oko otvorené a aktívne. Teraz si predýchame našu 7. čakru, temeno hlavy. S výdychom si predstav, ako odchádza všetko to, čo ti bráni k tomu, aby si mal dobré napojenie na zdroj. Výborne. Ešte pár hlbokých nádychov a výdychov. Predstav si, že kráčaš po svetelnej ceste. Táto cesta je tichá, bezpečná a pokojná. Vedie ťa na miesto hlbokej múdrosti.
na miesto, kde sa nachádzajú čisté energie. Pred tebou sa začína objavovať krásny veľký svetelný chrám. Chrám je vytvorený z čistej a žiarivej energie. Energia tohto chrámu ťa uchvacuje. Je tak čistá a láskavá. Ako sa približuješ k chrámu, cítiš bezpečie, pokoj a vysokú vibráciu. Tento chrám doslova priťahuje tvoje srdce. Odvážne a sebaisto vstúp do chrámu. Vo vnútri chrámu je nádherne. Je tam magická energia, čistá a svetelná. Cítiť tam pokoj, lásku a bezpečie. Okolo teba lietajú krásne motýle, vtáci a pobehujú rôzne vesmírne bytosti. Nálada je tam láskyplná a veselá. Všetci ťa zdravia a kývajú ti. Cítiš sa dobre a milovane. Tieto bytosti ťa prišli pozrieť, pretože veľmi dobre poznajú tvoju dušu. Niektoré bytosti prichádzajú k tebe bližšie a vytvárajú okolo teba krásny, čistý a svetelný kruh. Jedna z bytostí prichádza k tebe bližšie. Je to tvoj duchovný sprievodca. Tvoj duchovný sprievodca ti položí svetelnú ruku na tvoje srdce. Chce ti niečo povedať a zdieľiť posolstvo. Jeho dotyk je nežný a pokojný. Cítiš z jeho ruky silnú energiu, ktorá ti preteká celým svojím telom. Vidíš, ako z jeho ruky a z tvojho srdca žiari krásne, čisté a liečivé svetlo. Toto svetlo čistí tvoju energiu a povoluje bloky, ktoré máš. Prijímaj energiu, múdrosť, ktorá k tebe prichádza. Cítiš sa dobre, uvoľnene a bezpečne. Teraz za tebou prichádza bytosť z vesmíru. Kto za tebou prichádza? Ako vyzerá? Aké má telo? Akú má energiu? Aký má pohľad? Ako sa tvári? Táto bytosť je vrúcna a prichádza v miery. A chytí ti tvoju ľavú ruku. V tú magickú chvíľu ti aktivuje tvoj dar
o ktorom ešte nevieš. Len nech sa aktivuje tvoj dar. Nech je zaktivované to, čo zaktivované má byť. Vnímaj a pociťuj. Svetelná vesmírna bytosť odchádza a prichádza tvoj anjel strážny. Je tak veľký, čistý a krásny. S láskou sa na teba pozerá a objíma ťa vrúcne a bezpodmienečne. Šepká ti do ucha: drahá duša, dôveruj si. Máš silu meniť svoj život. Si jedinečná, láskyplná a krásna duša. Tvojou úlohou je veriť si. Tým nepomáhaš iba sebe, ale aj kolektívnemu vedomiu. Buď otvorená k novým možnostiam a príležitostiam. Je čas robiť zmeny. Len maj otvorené srdce a vedomie. Tvoj anjel strážny ťa ešte raz objíma a lúči sa s tebou. Hlboký nádych a výdych. Bytosti svetla sa na teba usmievajú a sú šťastní, že mohli byť s tebou. Poďakuj sa im, vrúcne a úprimne. Je čas odchodu, no kedykoľvek tento chrám môžeš navštíviť. Vráť sa späť po svetelnej ceste. Začni vnímať svoje telo, svoj dých, aj miestnosť, v ktorej sa nachádzaš. Hlboký nádych a výdych. Si tu, si späť. Otvor svoje oči. Časť svetla z chrámu zostáva v tvojom srdci.